proti veľkému favoritovi sme nastúpili znova so systémom 1-3-1, keď sa nám v prvej tretine do 15. minúty darilo hrať veľmi dobre, kde sme si vypracovali dvojgólový náskok. V posledných 5 minútach nás Piešťanci pritlačili, zavreli vo vlastnej tretine, ale sme to ustáli. Do druhej tretiny sme nastúpili s odhodlaním, že budeme pokračovať na stelenej hre, ale zbytočnými vylúčeniami sme si nechali streliť kontaktný gól, čo Piešťancov vyprovokovalo ešte väčšiemu útočnému úsiliu, ktorí korunovali ďalšími 2 gólmi a v podstate vyhrali tretinu 3-0, čím otočili po 2 tretinách na 3-2. Do tretej tretiny sme sa vrátili znova k nášmu systému. Náhodným gólom sme vyrovnali, držali sme sa až do konca stretnutia, ale pri vylúčeniach prísnych v posledných 2 minútach sme dostali rozhodujúci víťazný gól, ale chlapcov treba pochváliť za obetavosť.